Milí priateľe, vítajte, to som ja, PSGamer.sk. Vidíme sa už pri štvrtej časti z hry Battlefield Hardline. Áno, áno, bola to dlhá doba, čo sme to nemali. Troška sa na tú sériu pozabudlo, ale bola veľmi úspešná, tak som sa rozhodol, že si to zoženiem znova, dostal som to na Vianoce. Tak, kde sa do toho pustíme znovu. Dobre, tak sa pohodlne usadte a sledujte. So Leo, our good friend, he told us what he knew and he walked right out the door. He came in for protection, I thought. Tell Nick what Leo gave up. Drug bales. You're shitting me. Planes go up, drugs come down. Plop. Right into the Everglades. Show him. A fishing map. Whose operation is this? Some shipbird named Remy Neltz. 2 years ago, this Neltz character was nothing, a blip on the radar. Now, he runs the entire operation that employed Tyson Latchford. Sounds like a man of ambition. Yes, he does. I want you two to wade into that mud hole we call a national park and find out just how ambitious he is. Sir, why would Leo rat on his boss and then just walk out into the open? Well, Leo said he didn't feel safe around cops anymore. We're done. Actually, Mendoza, stay a minute. Of course. Your partner can be a bit of a hothead. Well, she believes in what she's doing, sir. Good answer. Sit down, son. There are gonna be some complaints about the Elmore. Excessive force, etc., etc. Don't worry about it. I'll handle it. Well, we appreciate that. Thank you, sir. How's your mother, detective? Sorry, sir. Your mother? I'm sure she went through a lot to get you out of Cuba. You don't become a detective, especially at your age, without a thorough background check. And you have a lot of background to check. Sir, it's all right. I know what it's like to have a shithead for a father, too. Took me a long time to find my way. You? You're on the right path, son. Stay on it. Jesus Christ, Leo's map is confusing. The scale is all wrong, but I think this is it. Leo just gave Dawes that map. Just handed it over. Handed over an unbelievably shitty map. Yeah, but what's in it for him? That's what I don't understand. Well, he's obviously being pressured by someone or something. Whoever's dropping these bales, Leo wants us to know about it. So we can take out his competition, right? Leo knows he's done in Miami. I had to guess he's probably setting up a meth lab in Iowa right about now. What the hell were you thinking anyway, beating him up like that? Leo had an attitude problem. And we could have had an internal affairs problem. There's our girl. Take us toward the drop. No dobre, takže sa bavili o tom Leovi, ale ten kapitán sa ho pýtal, znamená, trhli z tej kuby. A áno, viem, ako je to na otca debila. Tak, takže ja vás ešte raz vítam, kde sa konečne vidíme pri Batakiu. Jedno útorí sa mi troška odložilo, ale tak som rád, že som to dostal, takže som možno odmeniť. Aj vás to zaujíma na bezpečnú, ktorú sa máte všetko vnúka. A beží to všetko, že to je za nechú hlavne. A oni sa furt bavia o tých drogách, o tých zásadných drogách, o tých zásadných drogách, o tých zásadných drogách, a my musíme vysledovať, zobrať to. Takže úplne super. Ja som rád teda, že sa to obnovilo, aby ste radi, pretože to bola populárna serka a pracovaný policajné hry sa len tak často nevidí. Takže... Mami chlapi, že som nevedel. Dobre. Dobre, dobre, tak teda... Označilo to a máme nájsť at least 10 kilos in that bale. To je Americans love their drugs.
My point is, this is not a small operation. Dawes wouldn't have us out here if it was. So say the cartels are using Miami as a product. How would they do that? My best guess? Mexico's gotten way too scary. The average smuggler would risk prison but not have his head chopped off by some Zeta. Americans do love their drugs. Aha, kuka jeho. It's a big deal that Dawes put us on this, you know that, right? Super. Oh, I know. The problem is, the stuff we're doing can't exactly break to a DA. Who gives a shit? This is way more fun. A ne, ten ďalší balík. Musíme nájsť ďalší balík a ja neviem, kde je. Ale na pravdu je to, že tuto sú aj tí krokodíly, to je úplne super. Tu takto vozíme jak kriminálka Miami. A vidíš, to je dobré, kriminálka Miami. A to je ďalší balíček, ako ho označ. Dobre, objektív complete. Find the drug, say ho. That guy was reckless as hell when we was young. Yeah, I heard that about him. It's just a risky way to work, that's all. Objektív musí dávať SMGčko. You wanna get on the captain's good side? Take the gloves off. Is that what this is? Mala rada, chceš sa dostať tým blízko? Daj, že to je kríze. A ono to asi pravdepodobne pre nich niečo znamená, ja neviem, čo to znamená u nás, takže... Docking the airboard. Airboat. Bolt. Signals near that parachute. Yeah, bolt to the dock. Tak. Lot of gators out here. Yeah, I wouldn't sweat it. You're more afraid of us than we are of them. A chytil ma. Tak, the final bail. Dobre, tak ho idem označiť. Ten posledný balíček. Tak, bail. Aha. Pozor. Kúkaj to. Tak a toto bude miniatúra, úplne po prdeli. Ty kokso, si vňa, nemajte. You okay? Ty pohode? Yeah. Áno. Then just say thanks. Tak povedz, okay. Ďakujem. OK. Thanks. Ďakujem. Maybe we should stick to the trail. Možno. Tam budeme držať. Cesty. Let's just get out of the water. Dobre, potreboval som ho iba trošku vystrašiť. Dobre, pozriem, či tu nie je nejaký evidence. We gotta get up to that platform. Ešte žiadny, no musíme sa teraz to dostať. I borrowed it from SWAT. Že mám ho požičaný od SWATu, že skúsime to lano. Tak skús, ježiš, kde mám ísť do faka? Come on, up you go. Aha, grappling hook. Dobre, dobre, ona si to akože požičala od SWATu. No. Launch the hook at the platform. Je to tam, čo si slepá. Tak, ideme. To ty vieš. Did the narcos build these things? No, they're old observation platforms. For tourists. Že to sú staré observatórne, akože tie platformy, že to bolo pre turistov. Hurts like hell, actually. Tak. Či si to spravili tí drogáci? Ne. Cape and ears not included. Oh, ďalšia trofej, super. Dneska som už dve dostal. No dobre. A čo teraz? Aha, hold to pick up zipline. Však toto ani není policajná práca. You did come prepared. Bullseye. Ohohoho, dnes už aj postavil rampu. Follow me down. Dobre, nasleduj ma. A tuto je kde? Evidence, tam nie je. Ja ich pozatýkam. At least it's not police. Hands up. Keep them up. That's her! Ha! To, čo sa robí, debili, nerobí. Toto sa veru nerobí. Ľudia, akože pozrite sa.
Toto nie je normálne. No ukáž, páčidlo použijeme. Tak, a tu je niekde evidence. Tak asi ne. Tak asi ne. Bože, kde je evidence? Tuto mi to niekde píše. Počkaj. Kokos, ja som asi slepý. Tuto, no. Súd? A čo so súdom? Chemikál, tartarzara. Dačo s Tarzanom? Ale kúkaj ho! Penieži! Aha! Vybuchnutá zásielka, aha. Takže to sú penieži. Asi není penieži. Dobre, ukáž. Toto si otvoríme. Tactical gear. No, určite si nezoberiem takúto srandu. Glocka ešte o tom kutu nemáme. 92 FS, to je Beretta. Six Hour. Ale však mi to písal, že som si otvoril, že nejaké oné. Tak asi ne. Čo si dáme? Dáme si toto, alebo túto 911 necháme. Necháme to. To je dobrá zmena. Dobre, takže tuto je ďalšia loďka, ideme sa nalodiť na dobrú atmosféru. Ideme sa nalodiť, a prečo sa nejdeme nalodiť? Čakaj, táto tu dačo rieši teraz. Kaj, čo je? Nevím, tak ukáde si do prdele. Než musím povedať, že ozaj je to úplne fantastik. Aha, Chick Radio. Mám pre teba frekvenciu, 120.13. Vidíš niečo? Whoa. Look at all those pretty points of light all up and down the lake. Pozrieme na tie fajnové svetielka, že sú po celej rieke. Dobre, objective complete. A teraz čo? Máme zobrať ich loď a ísť sa tam čeknúť. To som porozumel. Scanner distance meter. Ale ja to, ježiš, však to furt používam a... We're not exactly in our jurisdiction here. Toto nie je naša jurisdikcia, ale to nevadí, kaj. Shipbacks always are. You know the thing that scares me the most about this drug war? Vieš, čo ma najviac straší na tej ľudovej vojne, že ktokoľvek vyhrá má veľa zbraní. A počkaj, ale kúkaj. Tuto mi dačo bliká. Áno, I'm fine. Saves lives. Hey, I'm not arguing. Then why don't you sound convinced? Because what's the end game? To put the big boys away, the kingpins, and make it stick. You need a lot more than guns. Aha, tu ideme iba skenovať. We're playing a dangerous game, detective. Good. They're my favorite kind to play. Ďalší súd. What are they storing in those barrels? Ideme ešte toto počekovať, čo tu je. To nič ani. No dobré, ideme teda hentam na hentú väčšiu základňu, alebo ja neviem, čo to je. Ale ideme tam. Ale tipujem, že to sú iba takéto tie pointy. Ten distract point a že oné... What the fuck? No však tu už nič ani. Dobre, môžeme sa nalodiť na atmosféru. A ideme ďalej. Ideme sa pozrieť ešte túto doľava, kde sme mali ísť tedy. Toto sú podľa mňa iba také tie pointy, akože také, že kde sú tiež nejaké veci a musíme to pohľadať. Takže ideme tam. Neviem, či aj tuto niekto bude, ale asi áno. Prejdem cez to? Jasne, slíbe Miami, prejde cez všetko. A ozaj mi to pripomína ten začiatok, takže aha, išli na tej ločke, takto. Dobre, políš, no a... Moment, teraz... Aha, ale tu evidence není.
tu akože není, alebo čo? Oh my god. Oh môj bože. A je tu. Christ. Počkaj. It's Leo. To je Leo. Guess Thales was right. He wasn't safe. No, hádam, že mal dosť pravdu, že není bezpečí. I'm gonna call it in. Vidím, že zavolať. Shit. Do pekla. Yeah, I got nothing either. A ja nemám signál, nemáme signál, obrvele! No, mali by sme ísť. No, kúkaj, jak si dopadol, vidíš? No, pekne. Ľudze mojo, tak toto je úplne prdeli. Cítim nete. Dobre, ideme odtiaľto preč. Did Dawes tell you why he let Leo go? Dawes couldn't hold him. Technically he didn't do anything. Ale že ti nehovoril, že kam ide, že nemohol ho držať. Nebolo by to legálne. Opaže. Ježiš, to tu stáva také kokotiny s prekačenými. Potom človek, aby sa nenasral hne takto z rána, ľudže moje. Sorry, trošku agresie. Ale ideme na hen ten otázniček. Bože, otázniček, na tú lupu. Ale neviem, kým to je, dneska skončí táto misia, alebo čo, neviem. Lebo hen tam bol mŕtvý Leo. No, akože ja to vám poviem, že takto je, tak našla na stika z toho. Možno to je nejako ďaleko táto bolovina. Aha, aligátora! To sa mu zraží nechtej sa. No tu je ďalší point. Haha, debil. A tu niečo je, tu niečo je. Open scanner, podľa mňa tu bude zase... Aha, tu není už ten sud. Alebo že by je. Počkaj, asi tam mám vystreliť hák, mám taký dojem. Bože, jak mi lezú tí komári na nervy. Fuj, to je tak odporné, jak to bzučí, to nedá sa to vydržať. Hore je to, hore to je. Hi. Jak sa tam mám? I'm waiting, Mendoza. Však ja viem, že čakáš, ale neviem, ak sa to mám dostať. Hore je niečo, určite je hore dačo. Ale ja sa tam neviem ani za ten svet dostať, lebo toto je taká úplná volovina. To je taser, to nechcem. Neviem vôbec, ako sa tam mám dostať. Neviem, ja ozaj netuším, však... Dostal som grapply, aha, ale tak zipline tam nemôžem použiť. Ja skúsim ten skener otvoriť a uvidím, či mi to naskenuje aj tak. No, nenaskenuje, lebo ja sa tam nemám jak dostať, to je úplne na hovno. To pravdepodobne musím byť asi na inom, počkaj. Hey buddy, stay with me. Však ale... No dobre, ja to kašlom, lebo sa tam neviem dostať. Takže ideme preč, ideme ďalej. Neviem sa tam ja vyštverať, to je ako... Počkaj, ja teraz... Nedostanem sa tam. Nemám jak do prdele. Ježiš, to je pičovina. Ale strašná. No nič, ideme ďalej, lebo tam sa nedostanem, tam sa nevyštveram, nemám jak.
kliknem, keď tak možno nejaký návod na nete, ale určite sa mi tam nedá dostať. A tu je nejaký mikrobus. Neviem, či tu bola nejaký cesta alebo čo. A tu je ďalší krokodíl. To je čo, autobus? To je karavan. Autobus. Trošie veľa je tých zóny. Tých ukrytov a tých... Neviem, že pred nami. Ale není ešte pred nami, priatelia, není. A jen to ma dosť vytočilo, že som sa tam nevedel dostať a to musím pozrieť potom na nete. Á, to som zrazu. Ono tu iba tak sedí a úplne chill. Thank you, easy. Sem, čo tu máme poblíž. Bože, tento epický záber, ak vždycky vystupujú. Tu není nič. Neviem, táto misia sa mi nepáči. Nepáči sa mi to. Neviem, vôbec sa mi to neľúbi, lebo je to také suché, úplne o ničem. Ale... Tuto mi písalo, že dačo je. To. Všetko tu rozbíjam. Uvoľni sa! To sa nedá, toto. Je takéto úzke priesmyky chodiť. Určite toto bude zase také, na ktoré sa nebude môcť dostať. Neľúbi sa mi táto misia, naozaj sa mi to neľúbi. Je to také moc zdlhavé. Nepáči sa mi to. Ľudia, nepáči sa mi to. Vôbec sa mi to nepáči. Vôbec som nie s tým spriaznený. Hen tam boli evidence. Ale hen dačo je, hen tam dačo je, tak ideme tam. Ale friško, friško, riško. Ideme sem. Uvidíme, či tu to už niečo bude. Ukáž. Aj hen tam boli evidence, a ja nevedel som, jak ich mal získať. No idea. Nemám poňatia. Head up by the windmill, and let's get a bird's eye. Ježiš Mária! Chlapci moji, tak toto sa môže stať iba mne. Okay. Je tu takto, halo? Áno. Áno, áno, už tam sú, už ich vidím. Beťarov. Meeting's just breaking up. They're fanning out. Get in a little closer. A teraz čo? Čakaj. Už zipline, ja? Ha! Som tu. Úplne skill, jak hovado. Aj toto bol skill. Dobre. Čo je to? To ešte není evidence. Počkaj. Freeze! MPD! You son of a... Drž hubu! Tak, musíte byť hustý na nich, musíte byť krutý! Lebo ste policajt. To nemôžete byť na nich taký jemný... jemnúčký...
Dobre, aj ho vidím zo zadočku. Remy told me 2-3 planes a day. Police! Hey, don't even! Keep them up! Ticho, ticho, ššt! Nemôžete o mne hovoriť, že som tu! Aha, už je tam aj Kai. Tu máš, ja sa zbijem obuškom! Tak, som zvlátil. Open scanner. Scanner musím otvoriť. Hold to search body. Dobre, niečo sme získali. Počkaj, tu je týpek ešte. Tak už není. Ale ešte tu sú nejaké evidence. A ktorým smerom? Takto. Tak si to ideme ešte zobrať a možno si to už dneska zapichneme. Remote location, good sea access, land access, fucking gators. Aha, kúkaj. Dead gator. Mŕtvý aligátor. Co by pána. Ešte ich aj obvinieme zo zabíjania zvierat. Object tagged. A kúkni ho. Tak hen tam ale asi nič nebolo, lebo však by mi to odhalilo. Kurne. Open scanner. Hold to analyze. Analyzujeme torture traces. Neviem čo to znamená, ale nevadí. Tak si ich troška označíme. Tak. Ložme ich. Uha, toto je čisto taká drogová misia. Čo tak pozerá. A Kai, ty kam sa zbeží? Nič není? Asi ne. Ale aha, tu aj auto majú. Tak ale tu musela byť nejaká cesta. Či to je pre lode? Ja neviem, muselo to podľa mňa dať čo byť, lebo jak by sa tu auto dostalo? Auta plávať nevedia. Medica, múdry výrok. Tommy, zober to. Nelca po tebe pýta. Hej. Yeah, yeah, it's all good. I'm here. Hey, who the fuck is this? It's Antonio. Where's Tommy? Yeah, Tommy. He's taking a shit. Nice. I don't need to hear that. So tell him Nelson said it's time for the meet. Okay, where's he headed? And Tommy knows where the fuck he's going, Antonio. Tell him we're on our way. Haha, jak sme ich osrali. We're in conversation anyway. He's taking a shit, išiel sa vysrať, super. Investigate the gate to farm. Airbolt. Ľudia, potrebujeme to mať také akčné, takže na dnes sa už s vami lúčim. Trošku sme si to iba obnovili túto serku, také menšie navodenie atmosféry. Ja si pozriem zatiaľ na nete, že kde sa to zisťuje, alebo respektíve, jak sa dostanem hentam, aby som to zobral. A uvidíme sa na budúce. Tak sa majte, ak sa vám to ľúbilo, dajte like a uvidíme sa opäť na budúce. Tak sa majte a čau.